Martina Duchová, temperamentná a veselá východniarka. Východniarka šalená. Jej manžel pracuje v Rakúsku a s rodinou sa vída iba niekoľko dní v mesiaci. 4 dní doma to je veľmi málo, chýba mi a hlavne deťom. Martina chce výhrou zabezpečiť, aby zostal pri nich a boli všetci opäť šťastná rodinka. Máme jeden veľký sen, postaviť si domček. Prežije na farme odlúčenie od svojich milovaných. Pôjdem aj si z mŕtvoly, mne to bude jedno. Nová farma už čoskoro iba na Markíze. Pôjde o všetko.